Ale aj o tom je dnes Slovensko. Budem vám My sme si mysleli po týchto parlamentných voľbách, že to bude iba súboj o sociálny štát. Ale sme sa oklamali, pretože vidíme, že dnes rovnocenne s sociálnym štátom musíme bojovať za základné veci, ktoré sa týkajú slobody, demokracie a právneho štátu. Ja sa hlásim, vážení priatelia, som najdlhšie slúžiaci premiér v histórii Slovenska ku všetkým chybám, ktoré som urobil. Ak som nejaké chyby urobil, tak sa za ne aj ospravedlňujem. Ale jednu vec viem. A tou vecou je, že moje vlády nikdy neurobili žiadny prehrešok proti demokracii a proti právnemu štátu. Nikdy sme neprijali žiadny zákon. Je to neuveriteľné, dnes je 17. novembra a namiesto toho, aby politici vítali ľudí na Slovensku a ďakovali za to, že prišli von, tak ich vládni politici vítajú vodnými delami, policajnými manévrami a zákazmi. Počul som, že niektorým autobusom zakázali ísť do Bratislavy. Videli sme, ako idú vodné delá, ako sú tam kone a psi. Toto je oslava štátneho sviatku. Nech sa hanbia všetci tí, čo sedia na úrade vlády a ktorí si zavreli bránu, lebo sa boja z tých bránu. Štáte. Hovorím o právnom štáte preto, lebo sme svedkami vecí, ktoré tu predtým nikdy neboli. My sme napríklad úspešne zastavili tzv. Špiclovací zákon, na základe ktorého mohli sledovať váš pohyb. Sme svedkami toho, že ľudia sú vydieraní nejakou modrou kartičkou. Sme svedkami toho, že sa zatvárali reštaurácie, podniky, prevádzky. Ľudia boli v rozpore so zákonom posielaní do karantény. To je hrubé porušovanie ľudských práv. A ešte tu stojí aj pani prezidentka, ktorá to odobruje a nič k tomu nehovorí, ako sme to napríklad videli pri nasadení 8,5 tisíc vojakov, ktoré bolo v príkrom rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Toto musíme jednoducho dovolte mi, aby som odpovedal aj na otázku, prečo je tomu tak. Jednoducho vlády, ako máme na Slovensku, milujú krízy. Milujú krízy preto, lebo vedia, že sa nemusia starať o štát. Koho dnes zaujíma, ako stave je rozpočet? Koho dnes zaujíma, že sme na poslednom mieste v Európskej únii, pokiaľ ide o podporu zamestnancov a zamestnávateľov? Koho dnes zaujíma, že Slovensku bol znížený rating? Koho dnes zaujíma, že Slovensko o 2 roky bude mať najvyšší v histórii 70%? Nikoho, lebo oni sa hrabú v kríze, lebo vedia, že obmedzovať ľudské práva je to najjednoduchšie, čo sa v kríze dá robiť. Uvedome si prosím, že demokracia je niečo, čo má svoje pravidlá. Demokracia nemôže byť anarchia. Keby dnes platili pravidlá, tak sa nemôže stať, že niektorí ľudia sú v politike. My sa napríklad musíme vrátiť k bezpečnostným previerkám. Keby dnes pán Kiska prešiel bezpečnostnou previerkou, pán Matovič by prešiel bezpečnostnou previerkou a pán Kollár, ani jeden by nemohol vykonávať ústavnú funkciu. Jednoducho nemohol. Demokracia nemôže byť anarchia. Je to najlepší spôsob riadenia štátu a spoločnosti, ale musí mať svoje vnútorné pravidlá. Vážení priatelia, my nemôžeme byť svedkami toho, že médiá tu zatajujú informácie. Pamätáte sa, keď sme my boli vo vláde a sa stretlo 15 ľudí pred úradom vlády. Zo všetkých strán to kamery sledovali a každý večer bolo 7 relácií v televízii. V nedeľu bolo niekoľko tisíc ľudí vonku, spievali štátnu hymnu, médiá to zamlčali a nepovedali to úmyselne, lebo nechcú ukazovať, aký odpor voči tejto vláde. Používala kriminalizácia opozície, aby sa dnes vydierali ľudia, aby sa vydierali sudcovia pri rozhodnutiach. To je návrat 50. rokom. A preto sme došli dnes k Dubčekovi a poviem prečo. Alexander Dubček, a najmä tí, čo ste ešte aktívne pracovali a žili a pamätáte si rok 1968, došiel s fantastickou myšlienkou a hovoril o socializme s ľudskou tvárou. Čo táto krajina potrebuje? Potrebuje ľudskú tvár. My sa musíme upokojiť a ukludniť, ale má to naša funkcia. Má to naša funkcia ústavných činiteľov kódoch, chcú ukludňovať
tento štát. Chcú, aby táto krajina mala naozaj ľudskú tvár so všetkými radostkami a starostkami, ktoré tu máme? No asi nie. A prichádza tá elementárna otázka na vás, ale aj na nás, na politiku. Často nám píšete, že robte viac, bojujte viac. Pozrite sa, podávame návrhy na ústavný súd. Aj sme úspešní, aj nie sme úspešní. Hádame sa v Národnej rade, môžeme sa tam hádať celý deň, médiá si to ani nevšimnú, pretože sa venujú úplne iným veciam, ani neviete, aké súboje tam musíme zvládať. Chcete od nás, aby sme odvolávali vládu. Dobre, urobíme túto vládu, budeme odvolávať v parlamente, ale poznáte výsledok, je ich 95, budú to 3 dní špiny a nebude z toho nič. Preto musí prísť otázka odo mňa na vás. Ak chceme, štrajk nepomôže nič, zase pošlu na nás vodné diela, kone, toto je jediné, čo vedia. Tak teda poďme do referenda, to je jediné, čo máme potrebujeme od vás reálnu odpoveď. Nemôžeme ísť do nejakého prehratého súboja. Proste pozývajte sa, dávajte najavo. Ak to tak je, začneme zber podpisov, potrebujeme 350 000 podpisov. Ale potom je to všetko len a len na nás, či prídeme, neprídeme. Na Slovensku bolo jedno jediné úspešné referendum a to bolo v roku 2004 pri vstupe do Európskej únie. Ak chceme túto vládu vymeniť demokratickým, právnym spôsobom, nie uľudnou, ako to robíme oni, tak je to možné len cez demokratické, parlamentné, priame a férové voľby. Ja za takéto voľby som a čím skôr na Slovensku budú, tým lepšie. Ľudia, ďakujem, že ste prišli. Toto je úplne neuveriteľné, že na 17. novembra vás zastrašujú politici, čo máte alebo nemáte robiť. Preto kto máte chuť ísť ďalej, môžete kľudne ísť, poďte, pripojte sa k tým ostatným protestom, ale prosím, pokojne a kľudne, pretože pokoj a kľud táto krajina potrebuje. Chceš sa niečo pýtať? Kedy to skúsime? To bolo na... Preč? Poznal som ho. Kabla hodila priesť, ďakujem. Čo mne idú provokovať tam toho psychopata? Kto to je? Povedz mi to hore. Kto to hore? Takže sa pred ním mám taký davičov okolo neho, že... to sú len... Krém de la krém je dole. Áno? Čo dostajem za pivu? Asi aj že. Pôjdeme. A teraz ešte budú opriahnuté ľudí. Paráda, že?
idem. My sa boli aj minulé. Alebo aj môj strýkovi. Tie sviečky potom to zápas.